Prečo si dal prilbu hore? Gola mám dať, ne? Lásko. Bajo, to tak do 11. večera. Hej, všetci naraz za Gaska, ty čo budeš? Pochytám všetko. Neboj sa, na betóny ti strelíme. A ty tak tam príď k nemu. Len Baľo na hlavu. Hej, Dačo, povedz. Ešte príďte na hodok. Nezavolaš tam. Vieš tu má. Nevidel si? Jak špinavie toho snehu. Ty mu jeli hovien. Právě naľavo, hej! Ty. Hej, Trošku vedľa, Boris. Ja som mu dal do... Brojo, a ja nie. Hej! Spolu budeme silní. Ešte raz. Ak by loptičku daj a strelaj. Tak robí stále. Aj vy, aby ste sa stešili z gólu. Chceme, aby ste sa aj vy tešili z gólu. To po anglicky, keď ti to nevieš povedať. Yes. Happy with the balls. A vieš čo? Idem ja blafak a ty povieš. Poďte si trošku stáť, lebo si vzal tam. Môžeme.